Vítajte, pani Pastoreková. Dobrý deň. Veľmi sa teším, že mám takúto príležitosť, aj keď skúsenosti z našej praxe ešte nie sú veľké, ale myslím si, že v tomto smere je dobrý úmysel. Mne sa nepodarilo prezentáciu dostať na môj počítač, ale verím, že kolegovia mi s tým pomôžu. Áno. Už na tom pracujú. Tak ja som prezentáciu nazvala Myslíme na budúcnosť a chcem v nej prezentovať Biomedicínske centrum ako vedeckú inštitúciu Slovenskej akadémie vied, ktorá naozaj sa zaoberá otázkami vplyvu vedeckého výskumu na ekológiu, na udržateľnosť našej planéty, čo má vlastne dve tváre, dve stránky. Ak môžem poprosiť ďalej, ďalší slide. Tak by som len chcela krátko predstaviť Biomedicínske centrum. Je to centrum pozostávajúce z 5 vedeckých ústavov, kde sa zaoberáme výskumom ľudských chorôb, najmä v oblasti virológie, onkológie, endokrinológie, neurobiológie a tiež realizujeme klinický a translačný výskum. Ako som spomínala, je to 5 rôznych ústavov, ktoré spojili svoje sily pre dobro veci, pre dobro poznania a zdravia. Máme zhruba 400 pracovníkov, z toho 250 vedcov a 50 PhD študentov v 37 vedeckých tímoch a riešime zhruba 200 projektov. Na ďalšom slajde by som chcela trošku pohovoriť o tom, aký výskum to je. Bohužiaľ nevidíme, ja nevidím aspoň tú pravú časť, ale okrem výskumu DNA, mechanizmov opravy alebo genetických príčin chorôb, analýzy rôznych proteínov, molekulárnych signálov, vlastností buniek, nervového systému, srdcových buniek alebo nádorových buniek, sa zaoberáme aj výskumom životného štýlu, vplyvu metabolizmu, poruch metabolizmu na ľudské ochorenia. Takisto analyzujeme, aký pozitívny vplyv má pohybová aktivita. A v súčasnosti, ako viete, sa veľmi aktívne zapájame aj do testovania na prítomnosť vírusu SARS-CoV-2 na ochorenie COVID-19 a v našich laboratóriách sa sledujú aj rôzne iné infekčné ochorenia. Takže myslíme si, že teda spoločenský dosah nášho výskumu je citeľný. Na ďalšom slajde samozrejme chcem ukázať aj to, že takýto výskum prebieha v laboratóriách, ktoré vyzerajú na prvý pohľad veľmi pekne, čistúčko, ale zároveň aj vidno, že sú v nich prístroje, ktoré sú energeticky pomerne náročné. Sú tam napríklad laminárne boxy, ktoré vlastne umožňujú prácu v sterilných podmienkach. Sú tam rôzne prístroje, vidíte hore v strede vzduchotechniku náročnú, ktorá je konkrétne v laboratóriu s vysokým stupňom bezpečnosti, kde sa práve robí testovanie a skúmajú sa nebezpečné vírusy. Okrem toho, samozrejme, pre prácu potrebujeme rôzne chemikálie, potrebujeme rôzne farbivá, potrebujeme rôzne plyny, a využívame hodne aj laboratórne plasty vo forme skúmaviek alebo rôznych iných špíc, napríklad na pipety alebo rôznych iných takých drobných nástrojov alebo potrieb a je ich hodne. Väčšinou ich používame práve preto, že plast je ľahký, dá sa sterilizovať a dá sa používať aj v jednorazovom režime, čo samozrejme nie vždy sa dá obmedziť práve preto, že robíme s vírusmi alebo s niektorými inými nebezpečnými látkami. Takže vedecký výskum v oblasti biomedicíny je pomerne energeticky náročný, náročný aj na spotrebu vody. Je veľmi náročný na triedenie odpadu, pretože odpad môže byť infekčný, môže obsahovať geneticky modifikované organizmy, môže byť biologický, chemický. A samozrejme musíme pri všetkom dodržiavať prísne protokoly a využívame veľmi moderné technológie, ktoré práve na používanie týchto plastov sú čiastočne aj založené. Samozrejme, ak môžem poprosiť ďalej, toto nie je iba problém nášho biomedicínskeho centra, ale je to naozaj celosvetový problém, kde už mnohé popredné univerzity alebo výskumné inštitúcie vnímajú, že veda a vedecký výskum má nie len tú užitočnú tvár, ale môže do istej miery predstavovať aj ekologickú záťaž práve
tým jednorazovým využívaním plastov a niektorými náročnými, energeticky náročnými technológiami, ktoré teda potom zanechávajú uhlíkovú stopu. Takže mnohé popredné svetové univerzity už majú programy zeleného laboratória a snažia sa práve túto uhlíkovú a túto nepriaznivú stopu nejakým racionálnym spôsobom, tak aby sa nenarušila kvalita ich výskumu, znižovať. Na ďalšom obrázku by som chcela ukázať, že aj naše centrum sa práve k týmto aktivitám pripája, a to v spolupráci s Inštitútom cirkulárnej ekonomiky, pretože keď sme sa nad týmito otázkami začali naozaj vážne zamýšľať a začali sme si uvedomovať, že aj v našich rukách je znižovanie ekologickej záťaže, tak sme si povedali, že toto je otázka, ktorú vo vede nie je vôbec ľahké riešiť a že na to naozaj potrebujeme sprievodcu, ktorý v tomto smere má erudíciu a pozná tie problémy a pomôže nám ich riešiť. Máme ambasadorov za jednotlivé laboratória a oddelenia, ktorí začínajú monitorovať odpady, začínajú monitorovať typy plastov, ktoré využívame, aké možnosti sú recyklácie, akým spôsobom môžeme zlepšiť separovanie rôznych kategórií odpadu, ako môžeme znížiť energetickú náročnosť napríklad tých sterilných boxov alebo rôznych zariadení, aby sme tú ekologickú záťaž znižovali. No a na záver by som len chcela povedať, že skúsenosti z toho snáď budem môcť prezentovať ja alebo niektorí z mojich kolegov niekedy na budúcich konferenciách, ale na poslednom obrázku by som chcela povedať, že samozrejme my si veľmi uvedomujeme našu zodpovednosť za udržateľnosť našej planéty a aj za udržateľnosť vedeckého výskumu, pretože ak nebude naša planéta, ako to už bolo povedané v tej predchádzajúcej prezentácii, nebude ani vedecký výskum. Ale zase na druhej strane si uvedomujeme aj, alebo si myslíme, že veda má aj tiež svoje veľmi významné poslanie práve preto, že umožňuje hľadať alebo získavať poznatky, ktoré môžu zlepšiť naše zdravie, znižovať záťaž liekovú, napríklad zlepšiť produkciu potravín, znižovať chemizáciu pôdy. Takisto psychológia, sociológia sa môže zaoberať tým, ako ľudí presvedčiť, ako nastaviť mentálne tak, aby boli ochotní vyjsť zo svojej komfortnej zóny a venovať viacej pozornosti dôsledkom svojho konania. To isté sa týka architektúry, ktorá musí veľmi citlivo zasahovať do prostredia, ale samozrejme chemici vyvíjajú biodegradovateľné polyméry aj rôzne recyklačné technológie a ekológovia sa zaoberajú diverzitou organizmov. A toto všetko, verím, bude mať priaznivý vplyv na našu planétu a veda naozaj si zachová tú svoju prioritu v tom, akým spôsobom dokáže zlepšovať naše životné prostredie a zároveň znižovať svojimi aktivitami záťaž na toto prostredie. Myslíme si, že vedecký výskum naozaj myslí na budúcnosť a my sa chceme stať jej súčasťou a šíriť túto myšlienku aj ďalej. Ďakujem vám za pozornosť. Pani Pastoráková, veľmi pekne ďakujem. Mne tu teraz chýba taký ten potlesk, ktorý by za bežných okolností normálne prišiel od publika. A nechcem tu asi chalanov z techniky vyrušovať, aby nám tu tlieskali. V každom prípade veľmi pekne ďakujeme.